Bokić, kako ste? Učite sa po chorvatsky, pripravujete sa na letnú dovolenku, či ako ste s tou chorvačinou? Kľudne mi zazdieľajte tu dole v komentároch. Tentokrát chcem vám pripomenúť, že budúci týždeň začína nový kurz chorvačiny, v podstate posledný tento semester. Nasledujúci kurz bude až v septembri 2026, takže toto je posledná príležitosť, aby ste sa prihlasili a naučili chorvačtinu do leta. Kurz bude každý pondelok, stredu, piatok od 8. do 9. večer. Áno, znie to trošičku neskôr, ale v podstate začína nám letné obdobie a väčšina z vás nám písala, že v podstate takto je to lepšie. Takže stíhaš si dať večeru, urobiť si výlet, večer prídeš doma o 8, sadneš si, daj len jednu hodinku a počúvaš s nami tú chorvačtinu. Takže nebude to také ťažké na spracovanie, lebo je to fakt pekne rozložené na 3-krát týždenne. A nebude to tempo možno také náročné ako v terajších kurzoch, kde máme 9-10 minút, čo možno je niekedy ťažké. Takže tak, kurz bude trvať 2 mesiace, v podstate začíname 27.5., 27. máju a končíme približne tak niekde 25. júla. Hovorím približne, lebo kurz trvá 25 krát 60 minút, takže musíme splniť tú kvotu a potom kurz ukončíme. Takže neviem, či bude možno nejaký štátny sviatok alebo niečo medzi, že sa niektorá hodina preruší, ale malo by to byť takto, že v podstate do konca júla, trošičku skôr, s tým kurzom ukončíme. Naučite sa tam základné veci, ako sa porozprávať, predstaviť sa Chorvátsku, vypýtať si nejaký, sa dobro učiť, to už viete, to je také ľahké, ale v podstate takéto frázy v reštaurácie, ako sa porozprávať so susedmi, ako dohodnúť možno nejaký obchod, vybaviť si nejaký úrad, ako možno niekoho zbaliť, alebo takto. Takže aj také veci sa učíme. A v podstate áno, sami si niekedy môžete zvoliť aj vlastné témy. Tiež ponúkam jednu ešte poslednú zadarmo hodinu chorvačiny, ktorá bude deň pred kurzom budúci týždeň, takže útorok večer o 8:30 bude jedna mini zadarmo demo hodina, takže môžete si kľudne budúci útorok 27. to vyskúšať, 26. si to vyskúšate a 27. stredu začne ten reálny kurz. Takže tak. Viac info v kurze je tiež tu v komentároch, kľudne mi napíšte, môžete si aj so mnou dohodnúť takúto zadarmo mini konzultáciu, kde vám všetko vysvetlím a takto. Dobre, OK. To by bilo sve za danas. Čujemo se za nekoliko dana. Ajde, Bokić, pa pa!